Real Extreme. Pan Rakan. Ide prvý extremer, Kraťo. Práve nám sneží a mrzne. Toto je pravá extremerská akcia. Zľudneme, zima je, snehoprší. Sme trikrát zmokli. Ale doktor má to určite objektívny dôvod. Nemyslel, že na tej tabule aspoň niečo bude a nič. Že ne? Ale mám pre teba dobrú správu. Áno? Ešte máme dole tak 4 hodiny. Dobre. Ale je tu krásne, pozri sa tam v pozadí, sa črta slnko. Kakos, toto je... Tucho si tam špolistýren. Však mrzne, už teraz hore Ale mrzne. mám pre teba dobrú správu, máme 3 fruchtoktéry a 1 pískotíky. Áno, vybrakovali sme na chate sklad. Super, ne? Čo máme? 3 fruchtoktéry a 1 pískotíky. A to je niečo napiť? Aj. Paradička, ne? Som hneď plný energie, kurva. Presne tak. Raz sme sa stratili značku, ale už je značka jasnejšia, tak snad to vidíme. Dobre. Tak see you later.